Ahojte, ja sa volám Katarína a vítam vás pri videu, ktoré som nazvala Haul z chorvátskych drogérií. Ja som už aj minulý rok natočila takýto haul z chorvátskej drogérie, pretože vtedy som nakupovala iba v DM-ke, ale teraz sa mi podarilo dostať sa aj do BP, takže mám tu vlastne nejaké veci aj z BP, takže preto z drogérií. Hneď na začiatku by som sa vám chcela ospravedlniť, ak ste si všimli, že som nejaká trošku fufňavá, že mám nejaký iný hlas, prípadne aj nevyzerám tak, ako zvyčajne vyzerám. A tak je to kvôli tomu, že bohužiaľ po ceste som nachladla od klímy, ako už je to lepšie, čo sa týka môjho zdravotného stavu, ja sa už cítim dobre, ale bohužiaľ ešte stále ten hlas a nos mám ešte zapchatý, takže keby som si náhodou niekedy odkašľala alebo tak, tak to prosím ospravedlňte. Nechcela som toto video natáčať zase niekedy v polke augusta, takže snažila som sa ho natočiť čo najskôr, takže keď trošku budem nejak fufňať, tak dúfam, že to ospravedlníte. No a poďme teda ku tým nákupom. Ja som sa tohto roku ani nejak nechystala na dovolenku, som si myslela, že tento rok teda k moru nepôjdem, ale keďže sa stali záležitosti, ktoré sa mi stali začiatkom roka, alebo začiatkom jary, skôr by som to tak povedala, tak som sa rozhodla, že na tú dovolenku teda pôjdem. Išla som nakoniec na dovolenku s rodinou mojej tety, boli sme štyria a vlastne všetko o tej mojej dovolenke nájdete vo vlogu, ktorý som vydala pred týmto videom, ak ma teda náhodou prvýkrát vidíte, tak aby ste vedeli. A ja som pôvodne nechcela ani nejak extra nakupovať v tých drogériách, ale poznáte ma, ja vidím drogériu ako koniec dovidenia, ja som v BP nechala 100 euro, nebolo to všetko len pre mňa, ale to 100 euro. A mám tu takúto krabičku, plus tu mám ešte nejaké dve veci z takej tej klasickej drogérie a je tu približne 20 vecí, takže som sa rozhodla urobiť vám osobitné video, pretože ja som pôvodne plánovala, že nakúpim si nejaké 2-3 veci a tie vám ukážem v tom vlogu, ale keďže sa to pozbieralo naozaj na 20 dosť takých rôznorodých vecí, tak máme tu zase haul. Čo sa týka toho, čo som nakupovala, snažila som sa zostať v tej zóne Chorvátsko, Slovinsko a podobne, to znamená kupovať lokálne, regionálne značky a výrobky. Mám tu asi, okrem dekoratívky, mám tu jednu vec, ktorá nie je vôbec z toho regiónu, je to vlastne nejaký, myslím, nemecký výrobok, ale kupovala som to v BP teda. A všetko ostatné sú značky, ktoré poznáte alebo viete, že sú chorvátske. Olival, Melem, Afrodita je slovinská, Biobaza, ktorá je ako aj u nás známa. Sú to väčšinou produkty, ktoré u nás sa v drogérii kúpiť nedajú. Chvála Bohu za dnešný svet, pretože všetko si vieme objednať a ja sa vám posnažím ku každému tomuto produktu nájsť nejaký link, aby ste si to vedeli objednať aj u nás cez e-shopy, keď teda nechodíte do Chorvátska, ale zároveň je to možno aj také rozšírenie obzorov, čo sa dá inde kúpiť a tak ako som minulý rok prišla na to, že jednu značku alebo produkty jednej značky sa dajú kúpiť aj u nás v drogerii, tak na taký istý objav som prišla aj dneska, ale poďme teda už na tú kozmetiku. A ako úplne prvé to mám zase Aviváže, pretože Aviváže sme kupovali aj minulý rok. Značka Violeta sa dá kúpiť aj v 101 drogeriách, majú tam ale dosť obmedzený sortiment vôni, myslím len tri vône z toho, tá oranžová sa mi veľmi, veľmi páči a používala som ju asi pol roka potom, čo som sa vrátila z drogérie, potom som prešla na ďalšiu a vyváž len kvôli tomu, že mne vadí mať stále tú istú vôňu. A toto je vôňa Intense Lagoon. Je to taká pomerne dosť ťažká vôňa, mne úplne nevyhovuje, ale kupovala to teta, povedala mi síce, že v tom ešte neprala, ale má to potadialo, takže asi v tom prala. Ja som túto Violetu už predtým používala, nie konkrétne túto vôňu, takže viem, že sú to naozaj veľmi dobré Aviváže. Na to, že aké sú lacné, lebo naozaj nie sú drahé tie Aviváže, tak sú dobré, to prádlo pekne rozvoňajú. Ja nemám rada veľmi silno parfémované prádlo. Nemám to rada kvôli tomu, že keď si dám parfém, tak chcem, aby bolo zo mňa cítiť parfém a aby zo mňa nebolo cítiť aviváž alebo olej na pranie zmiešaný s parfémom. Takže ja mám rada, keď je tá aviváž taká jemnejšia, ale to prádlo prevonia a zmekčí. Takže kvôli tomu mne vyhovujú také menej parfémované aviváže. Ale toto dosť dlho vydrží na tom oblečení, naozaj keď otvoríte skriňu, tak ešte po týždňoch, dvoch, troch týždňoch to cítiť. Túto Aviváž Ornel vôbec, akože som ja ani nezaregistrovala, že tam bola v tej drogérii, neviem, kde sa tá moja teta túlala. Takisto je to chorvátska značka, je to vôňa jasmín a koton, alebo teda bavlna. A je to zase taká veľmi svieža, lahúčka vôňa. Myslím, že mi hovorila, že táto Aviváž stála nejaké 2 eurá, alebo tak nejako.
Takže ak ste gazdinky, radi objavujete aj niečo nové, čo sa týka tejto kategórie, tak v chorvátskych drogeriách viete objaviť produkty aj pre vás, nie je tam len dekoratívna a telová kozmetika. Vy viete, že ja som kráľovná sprchovacích gelov a všetkého na sprchovanie, takže kúpila som si dva sprcháče, čo je akože na mňa dosť divné, že iba dva sprcháče, ale keďže za približne 3 týždne ide na dovolenku môj brat s rodinou, tak už som mu hovorila, že nech mi donesú tieto melem sprcháče. Však Dina sa mi usmiala, že určite to za 3 týždne stihne minúť tieto dva veľké, dosť možné pri mojej spotrebe sprcháčov. Akože aj vy vymíňate toľko veľa sprcháčov ako ja, pretože mne naozaj akože extrémnou rýchlosťou miznú, ja neviem, čo sa deje. Vraťme sa teda ku sprcháčov. Toto je značka Melem. Ja som značku Melem aj minulý rok zaregistrovala, ale nekupovala som nič od nich. Toto je nejaký zmekčujúci alebo softening, zjemňujúci telový gel vo voni Golden Marula, má to 250 ml a toto som kupovala v Bipe a cena bola 2,57. Čo sa týka cien v tomto videu, to čo som nakupovala ja, mám ceny popísané. To čo nakupovala teta, nemá ceny popísané, nepamätá si, takže buď vám poviem to, čo si ja približne pamätám, alebo bohužiaľ cenu vám nepoviem, takže nebudem vám to tu ani nejak hovoriť alebo písať. To čo viem, vám poviem ostatné, bohužiaľ. Takže sprcháč od Melem ma veľmi, veľmi prekvapil, naozaj to je tak úžasný, voňavý, skvelý sprcháč za 3,50, ako ja neviem, nájsť takýto sprcháč u nás, to akože treba, ja neviem, normálne nejaké tajné heslo vylúštiť alebo nejakú zázračnú križovku, aby ste našli takýto sprcháč u nás v drogériách, a u nich to majú všade, tento Melem majú všade. Vonia to, najprv som teda ovoniala, ale vonialo mi to tak, skôr mi to nevonialo, ale to na koži sa tak nádherne rozvinie do takej úžasnej vône, tá koža je mekučká, ošetrená, netreba ju ani krémovať, nič. Odkedy ja sa teraz sprchujem týmto Melemom, ja mám takú hebkú pokožku, že naozaj ja si musím dať kúpiť ešte minimálne 3. Akurát pre mňa bol problém to, že nedali sa ovoňať v drogériách tieto sprcháče, pretože je tu taká teda záklopka, ktorú si len vydáte dole, keď to už idete používať. Takže som išla po tejto Golden Marula nejako naslepo. Uvidím, čo mi kúpia, čo mi donesú. Ale zaujalo ma to, že je tu napísané, že táto tuba je drop stop tuba. To znamená, že keď vy si to vytlačíte, tak ako pustíte vlastne ten potlak, tak vám behne ten zvyšok gelu dovnútra a nie je to žiadne ucapkané nič, toto je úplne vlastne čistúčké, takže toto by mohlo vlastne používať viacej spoločnosti, pretože podľa mňa to drahá vec nie je a naozaj to ten produkt posuniem takú vyššiu úroveň, takže keď pôjdete do Chorvátska, určite odporúčam tieto Melemy. Ďalšou značkou, na ktorú sa v Chorvátsku oplatí pozrieť, je značka Biobaza. Ja som minulý rok kupovala také Silky Comfort telové mlieko, ktoré bolo absolútne úžasné, skvelé, perfektné a strašne sa mi páčila na ňom tá vôňa. Takže som si tentokrát kúpila tento sprchový gel na telo a vlasy, bo na vlasy to samozrejme používať nebudem, ale s tou vôňou arganového oleja a jojoby. Tak nádherne vonia tieto sprcháče, sú 400 ml, stoja 5 eur, mali to asi 5 alebo 6 variantách. Bohužiaľ, voniala mi len táto, ako ostatné boli také dosť zvláštne kombinácie, táto mi naozaj voniala. Tento sprcháč, ja by som ho nazvala, toto je až taký luxusný sprcháč. Ten pocit po sprchovaní je taký luxusný, aj počas sprchovania krásne to vonia, pení to, máte pocit, že tá pokožka je ošetrovaná už počas toho sprchovania, naozaj veľmi, veľmi dobrý, zaujímavý sprcháč za 5 eur, akože ja som strašne nešťastná, že u nás je výber sprcháčov v drogeriach síce dosť veľký, ale nájsť dva aspoň tak hydratačné a voňavé sprcháče, ako sú tieto dva, akože to je u nás misia nemožná doslova do písmena. Ja mám pocit, že každý sprcháč, ktorý som doteraz vyskúšala z chorvátskej drogerie, bol perfektný, čo sa nedá povedať o tých v našich drogeriach. Potom tu mám dva sprcháče, ktoré kupovala teta, takže tie veľmi zhodnotiť neviem. Afrodita je slovinská značka, toto je konkrétne sprcháč Orient Nights z mandľovým olejom a je to taký bežný sprcháč. Ja som si s ním aspoň ruky umýla, aby som vyskúšala, aký. Samozrejme, teta mi hovorila, že nevysušuje. Kupovali sme to v Kauflande, stalo to nejakých 2,50. Je to taká klasika, úplná klasika, aj vôňa taká príjemná. Akože toto nemusíte kupovať, nemusíte sa na to pozerať, ale je to fajn sprcháč, taký základný sprcháč. Takisto základný sprcháč by som označila aj túto Langeliku, konkrétne táto je s arganovým olejom.
Avšak vonia to naozaj dosť výrazne, má to aj nejaký silky efekt skin, toto som neskúšala, toto ani teta neskúšala. Toto je ale malé balenie, 250 ml, ja som minulý rok kupovala také veľké balenia 400 ml, ktoré mali také zaujímavé prebaly s nejakými chorvátskymi lokalitami a veľmi sa mi to páčilo, pretože mi to prišlo ako dobrý nápad na nejaký darček z dovolenky pre nejakú ženu, keď nechcete nosiť dookola magnetky a podobné veci. A tento rok mali takisto, mali tam teda iné prebaly tejto Anželiky, ale už som Anželiku nekupovala, pretože som to mala minulý rok, takže som chcela vyskúšať niečo nové. Ale keby ste šli do Chorvátska a chceli by ste naozaj kúpiť nejaký takýto prezent z dovolenky, tak Anželika má zase tie chorvátske prebaly, vyzerá to pekne, videla som myslím asi 4 s takými rôznymi lokalitami. Cenovo tá Anželika vychádzala nejakých 4 alebo 4,50 za veľký sprcháč, takže ani drahé to nebolo. Ako hovorím, tieto dva vyskúšané nemám, ale tá Anželika aspoň ako dar. No a hneď druhý deň, ako sme tam boli, tak som bola v Kauflande a kupovala som si telové mlieko, pretože som si zobrala to telové mlieko s pantenolom a mne strašne nevyhovuje, neviem na čo stále beriem, čo si nekúpim už nejaké druhé na dovolenku, budúci rok. Tak som si zobrala od značky Afrodita Coconut Milk, je to vlastne zase nejaké ošetrujúce mlieko, ktoré je s kokosom, s kokosovým extraktom, mlieko, ktoré je s kokosom, s kokosovým extraktom, bez parafínov a silikónov, stálo to myslím okolo 4,50 a ja ho používam dosť intenzívne, minula som ho toľko. Tá vôňa je veľmi príjemná, kokosová, taká nie je ani sladká, nie je ani extra výrazná, z pokožky to cítite. To telové mlieko je ten typ, že musíte si ho dosť, pomerne dosť roztírať, kým ho vtriete do pokožky, avšak potom už vsiakne bez ozbytku, nie ste ani lepkavá, ani lesklá, ani nič podobné. Si myslím, že toto telové mlieko bude naozaj dobré skôr pre normálnu pokožku, pre nejakú suchšiu pokožku alebo pokožku s nejakými problémami, už to asi nebude, ale mne sa táto vôňa páčila, mne to naozaj evokovalo dovolenku, bolo to fajn telové mlieko, vôbec neľutujem, že som si ho kúpila a myslím, že tieto Afrodita telové mlieka mali vo viacerých verziách. Tentokrát som kupovala aj dva produkty na vlasy, ja som totiž to som si chcela brať na dovolenku tie malé balenia After Sun od Balea a miesto troch som si zobrala dva, neviem kvôli čomu, takže mi chýbala jedna maska alebo jeden kondicionér na jedno umytie, takže som si musela niečo kúpiť, pretože nechcela som to riskovať umývať si vlasy bez nejakého ošetrenia následného. A našla som tam takéto jednorázové masky od značky La Croix. La Croix je takisto chorvátska značka. Toto je s arganovým olejom a toto je s aloe a kokosom. Vidíte, že tuto už som použila, tuto som ešte nestihla, pretože som si zatiaľ iba raz umývala vlasy. A bolo to pomerne dosť drahé, tieto jednorázové sáčky stáli 2 eurá a pozerala som aj vlastne šampóny a masky, tak to bolo okolo 6-7 eur, také drahšie. Nechcela som si kúpovať veľké balenie, pretože som nevedela, či mi to bude vyhovovať, aj samozrejme zase veľkosť, objem a tak. No ale poďme teda aspoň k tomuto produktu. Je to hydratačná maska pre všetky typy vlasov bez silikónu a bez parabénov. Ja som mala po príchode z dovolenky naozaj také slamové, tvrdé vlasy, úplne zničené. Teraz som už bola pri kaderničke včera, takže to vyzerá už trošku inak tie vlasy, ale boli naozaj dosť zničené. A dala som si túto masku, presne toto množstvo, 25 ml mne vystačilo na vlasy. Môžem povedať, že som mala fakt veľmi jemné, hebučké, ošetrené vlasy, vôbec tie vlasy neboli splihlé, neboli nejaké ako keby kvázi zaolejované, pekne sa to strebalo do tých vlasov, takže za mňa určite, určite áno, naozaj keď vám bude chýbať nejaký jeden kondicionér, kľudne si zoberte aj toto. Toto som ešte nestihla použiť, takže určite vám o tom budem hovoriť v spotrebovaných produktoch, keď to konečne použijem. Kupovala som aj jednu vec na pleť, ja som tam totižto išla s odličovacím olejom, s takým už vlastne preliatým len do takej malej flaštičky. A vedela som, že si tam teda budem chcieť kúpiť niečo na odličenie. Avšak to som nevedela, že to bude taký problém, pretože samozrejme nerozumiete tej reči. Chcela som kupovať nejakú lokálnu značku, takže po anglicky, po nemecky to tam písané väčšinou nebolo. A druhej väčšine, čo som našla na odličenie, boli bude micelárne vody alebo odličovacie mlieka. Odličovacie mlieka vôbec nie, to nie je vôbec konzistencia pre moju pleť. A micelárne vody sú také, že
Nie každá sadne, nie každá dobre odličuje, niektoré nechávajú taký lepkavý povrch. Nemám veľmi rada micelárne vody, viete to, ja sa najradšej odličujem olejmi a rôznymi balzami. Ale nakoniec som našla od Olivalu micelárny gel pre zmiešanú masnú pokožku, dokonca stálo to 4,90 a mne sa veľmi páči, že urobili takýto micelárny gel, pretože ešte stále dosť veľa ľudí nevie, že micelárnu vodu treba opláchovať. Si myslia, že je to tak, že prejdem si vatovým tampónom po tvári, všetko je dole, netreba to umývať, ale micelárku treba umývať, pretože je to naozaj ako keď umývate riad a vlastne prejdete tou húbkou s čistiacím prostriedkom po tanieri trebárs a ten tanier je na oko čistý a necháte ho bez opláchnutia vlastne uschnúť. A presne toto isté robia ľudia, ktorí si neopláchnú tú micelárku, že zostane ten čistiaci prostriedok, pretože micely sú čistiaci prostriedok, vám zostane na pleti a stále to na tej pleti pracuje. Takže prosím vás pekne, umývajte si tú micelárku naozaj. A preto sa mi páči, že tieto micely oni dali do gelu, keď ten gel si naozaj musíte aj zmyť. Takže ja som to skúšala aj ako odličovač, ja som sa tam nejak extra nelíčila, takže odličilo mi to aj špirálu, odličilo mi to aj nejakú farebnú ceruzku. Ako hovorím, fajn to je, má to dobré zloženie, ako sme ho zvyknutí pri Olivali, dobré zloženie. Ešte to budem musieť viacej preskúšať, pretože som z toho minula len jednu štvrtinu, ale keby ste náhodou hľadali niečo na odličenie, nechcete takisto ako ja nejaké odličovacie mlieko alebo micelárku, tak toto je taká celkom fajn náhrada za dobrú cenu. V Bipe som kupovala takéto silky, lips, balzamiky od značky Biobaza. Ja som kúpila 3, dve som nechala vlastne ako prezent zase a jeden som si nechala, je to vlastne takýto klasický balzamik na pery, obsahuje to marhulu a ricinový olej. Stalo to len euro 16, normálne sme to potom pozerali v DM-ke alebo v Kauflande, už tam bolo 2,50 alebo tak nejako, takže očividne v tej Bipe bola nejaká akcia len na tieto marhulové. A ja mám dosť problém s balzamami, pretože mne skoro každý balzam tie pery vysúša, až keby som mala tie pery podráždené, také červené, také opuchnuté, takže ja veľmi balzamy už nepoužívam. Ale riskla som to, hovorím, za euro 16, keď aj náhodou mi nebude sedieť, tak dobre. Ale som bola veľmi prekvapená, pretože je to fakt veľmi dobrý balzám, ktorý tie pery ošetruje, hydratuje, chráni. Naozaj nemám mu čo vytknúť, som z toho veľmi prekvapená a mrzí ma, že som si naozaj zobrala len jeden. Mám tu ešte jeden, ktorý neskôr darujem, ale toto je fakt dobrý balzám. Zase dva produkty na pleť od značky Afrodita. Toto je Y Mask 4D Collagen Sleeping Mask, ktorá ale však nie je otvorená, kupovala to teta, takže nestihla to ešte použiť. Stálo to tiež nejaké 3,50 alebo tak nejako mi spomínala. Je to s bioaktívnymi peptidmi a morským kolagénom, je to nejaká nočná maska, vlastne nejaký hutnejší krémy, ktorý si dáte na pleť. Nemyslím si, že to bude zlé. Samozrejme, bolo by to nejakú hlbšiu recenziu, ale ukazujem vám to len tak, že aj toto tam viete kúpiť a keby ste náhodou mali problém s pleťou, zabudli ste si zobrať nejaký výživnejší krémik alebo chcete masku, tak aj toto je možnosť, nemusíte siahať po tých trebárs balá maskách a Garnier. Ale kúpila si tam aj takýto Hyaluron Mineral intenzívny gel na pleť, je to síce 20+, a moja teta už teda po 40-ke, ale má veľmi precitlivú pleť a ťažko sa jej hľadá nejaký krém, ktorý by jej vadil. Podľa všetkého som prišla na to, že vadí jej zjavne nejaký konzervant alebo niečo, čo nie je to účinná látka. To, že raz jej vadí to, takže snažím sa jej vyberať produkty, ktoré majú čo najmenšie zloženie. Toto je zloženie tohto krému, je tu naozaj len pár ingrediencií a nie je tam nič, čo by mohlo pleť nejako dráždiť. Vlastne ja vám to aj tak skrátke prečítam. Je tu voda, glycerín, kyselina hyaluronová, niacinamid, šťava z aloe vera, pantenol, olej zo semien jojoby, to som si normálne musela vygoogliť, lebo som to nenašla. A vlastne tu sú už potom len také nejaké konzervanty, okluzanty a tieto veci. Čo sa týka toho krémiku, veľmi zaujímavý lahulinký gelový krémik. Ja som ho včera aj skúšala, ono je to naozaj úplne že gelovité. Je to teda fakt, že veľmi vysoko hydratačný krém. A krásne sa to roztiera, úplne to nádherne vsiakne do pokožky.
A ja som aj trošku bola potom sklamaná, že prečo som si ja tento gelik nekúpila, pretože si myslím, že veľmi, veľmi dobre by sadol pre masnú pokožku, pre niekoho, kto sa potí v lete, ale pritom potrebuje nejaký krém pod make-up, toto ani nežmolkavie pod make-upom, ani nič, je to naozaj veľmi ľahké, hydratačné, dokonca čítam, že je to nealergické, nekomedogénne, kvôli tomu podľa mňa, že obsahuje niacinamid. A tento krém od Afrodity stál len 5 eur, takže naozaj ešte to bolo aj lacné. Už poďme teraz k opalovaniu. Aj u nás je už pomerne dosť známa táto marmeláda na opalovanie od značky Olival Supermrkva. Ja som túto supermrkvu kupovala pre kamarátku, kupovala som aj tu z SPF-kom 10, pretože majú aj bez SPF-ka, je to vlastne klasická takáto marmeláda na opaľovanie, ja som vám to ukazovala minulý rok, pretože ja som jednu mala. A je to marmeláda, ktorá obsahuje mrkvový olej, olivový, orechový a kakaovníkový olej. A základom samozrejme všetkých týchto marmelád je petrolátum, takže vazelína. A ja som dokonca minulý rok aj porovnávala túto super mrkvu s nejakou takou marmeládou na opaľovanie drahšou, ktorá má nejakú takú intenzívnejšiu reklamu na internete, na Facebooku a v podstate... Takisto tam bola hlavná zložka, ten petrolátum a boli tam len nejaké iné oleje, takže nie je to veľmi odlišné, táto supermrkva tam stojí nejakých 7 eur, všetky chorvátky sa tým natierajú, všetky chorvátky. Keďže to má SPF 10, tak upozorňujem, najprv si dáme klasické SPF, potom si dáme túto supermrkvu. Ja sa priznám, ja som si predkolenie opalovala iba olejom, teda týmto olejom, pretože ja mám predkolenia vlastne od kolien dole absolútne biele non-stop, takže tam to musím takto robiť jednoducho, všade inde sa natieram, ale nohy jednoducho by mi zostali totál biele, aspoň trochu je v tom má farbu. Takže za mňa toto je naozaj tip na kúpu v Chorvátsku, keď tam budete, tak toto berte určite. A tento rok som si všimla, že majú túto supermrkvu aj ako suchý olej na opalovanie, takže som si zobrala. Táto obsahuje už len olej z mrkvy, oliv a orechov, už ten kakaový olej tam nie je. Je to taký celkom fajn olej, akurát mala som s ním dosť veľký problém, že tá strička, ten roztrik je taký dosť taký akčný. Je to dosť silný roztrek, znamená, že keď som si to strekla trebárs na nohu, tak polka mi odletela preč, takže nakoniec som to robila tak, že som to chytila, naliala som si to do rúk a tak som sa tým potrela. Samozrejme, ani toto nemá SPF-ko, takže určite najprv SPF-ko, potom tento olej a takisto stál okolo 7 eur tento olej a dokonca som si všimla, že majú tento suchý olej na opalovanie aj olivový, ale to som už teda ani nepozerala, nebola nejako ani kapacita všetko skúmať, bohužiaľ. A keďže som zhorela s opalovákom zo Sienu s 50-kou, ktoré sa ešte budeme baviť v tom nákupovom a recenzovom videu a potrebovala som nejakú inú 50-ku, takže keď sme boli v tej BIPE, tak som sa rozhodla, že tam kúpim 50-ku. Rozhodovala som sa medzi 50-kou z Olivalu a touto 50-kou, ktorá je privátna značka BIPE, Biker Sun. Ale keďže ja sa chystám natočiť video o mýtoch, polomýtoch a pravdách o SPF-ku, toto mi padlo vhod, pretože toto je totálny nádherný príklad greenwashingu, čo sa týka SPF-ka. Nebudem vám veľmi o tom hovoriť, ja vám poviem len toľko, že toto SPF-ko teda je bez farby a parfému, úplne chápem. Bez oktokrylenu, no momentálne máme trošku takú väčšiu humbu na oktokrylen a celkovo na chemické filtre. A toto keď som čítala, trošku rozumiem po nemecky, takže hneď mi to došlo. Je to bez hormonálne aktívnych látok. A samozrejme ešte tu máme, že staráme sa o havajské koralové útesy. Takže čistý greenwashing toto. Takže ja som si zobrala nakoniec toto opalovacie mlieko 50-ku. S týmto som už teda nezhorela, je to fajn opalovacie mlieko, je dosť tuhé, takže ideálne je naozaj vlastne odšrobovať si to a takto si to nacapkať na seba. Je aj trošku taký ten lepkavý typ, stálo 11 eur, akože ja si myslím, že ho ešte využijem a využijem ho minimálne do toho videa určite. Posledný produkt z drogérie sú tieto vlhčené utierky na detský zadoček. Určite ste teraz prekvapené, prečo som kúpala vlhčené utierky na detský zadoček, keďže dieťa nemám. Ale ja som to kúpala kvôli tomu, lebo keď som bola na pláži, tak samozrejme slané more, zostanú vám slané ruky, také lepkavé, do toho si dáte opalovák, takže už tá ruka je úplne taká, neviete chytiť ani telefón, ani knižku, ani aj voda sa vám vyšmykne, fľaša s vodou. Takže som potrebovala niečo, čím si vlastne tie ruky len tak pretriem a našla som od značky Violeta tieto Baby Wet Vibes, ktoré obsahujú 99% vody a obsahujú nejakú až 5-krát filtrovú.
parfémovanú vodu. Dá som samozrejme niečo, čo nebude parfémované. Sú to klasické takéto vlhčené obrúsky, ako poznáte. Je to veľmi jemnúčke, úplne, no trošičku to vonia bez parfému. Nezanechávajú nejaký lepkavý film, naozaj veľmi, veľmi pekne to utrelo to, čo som ja potrebovala utrieť. A keď som toto dávala na storku na Instagram, tak mi kamarátka písala, že ma sklame, ale aj tieto vlhčené utierky sa dajú kúpiť v 101 od značky Violeta. Takže z toho som bola trošku prekvapená, tak som mu trošku vyspovedala. A teda v 101 sa dá kúpiť ako Violeta Avivaž, toaletný papier, tak dá sa tam kúpiť aj Violeta, vlastne tieto vlhčené obrúsky a aj detské plienky. Ja som úplne mimo tejto témy, takže Milan hovorila, že ona to kupuje pre svojho skoro trojročného chlapca, tie plienky. Je s nimi spokojná, cenovo je to asi približne v strede. Som sa spýtovala na kvalitu, povedala mi, že sú trochu lepšie ako Baby Loves DMK a trochu horšie ako Huggies. Neviem, nevyznám sa, možno, že budete vedieť, o čom som teraz hovorila. Takže zase, ak chcete vyskúšať nejakú novú značku detskej kozmetiky alebo teda plienok a podobných vecí, tak v DM-ke nájdete aj sortiment od chorvátskej značky Violeta. A tohto roku sa mi podarilo kúpiť aj dekoratívku. Samozrejme, toto už chorvátska dekoratívka nie je, pretože nie som si istá, či vôbec nejakú chorvátsku dekoratívku v drogériách majú. Takže som kupovala to, čo mali a to, čo u nás v drogériách nie je. Logicky. Zobrala som tieto tri produkty. Je to rozjasňovač alebo blush lighter od značky Wet n Wild, potom tu mám tekutý blush od značky Jovo a špirálu od značky Evelyn Variete. Bola som prekvapená, že v Bipe som našla stojan so značkou Wet n Wild a mne na prvý pohľad ma zaujal toto duo rozjasňovača alebo teda blush lighter, lebo toto rúžové sa dá použiť ako rozjasňovač, takisto ako aj licenku, akože je to fakt, že dosť reálne je to. Ach, to je tak krásne, že takto to vyzerá na koži. Viete, to naozaj veľmi pekne rozpracovať, má to absolútne nádherný lesk. Ja momentálne túto rúžovú používam na viečko, no dneska nie, ale používam ju teraz na viečko, že si dám len vlastne prechod bronzer a na celé viečko si dám tento rúzový rozjasňovač a urobím si nejakú ceruzku, nejakú hnedú linku, aby to trošku bolo také, aby to oko bolo trochu ohraničené. Toto duo stálo iba 6,60 a mňa strašne mrzí, že veden válca u nás nikde nedá kúpiť takto v drogériách, pretože dosť dlho som stála pri tom stojane, som bola zvedavá na tie produkty, ktoré tam majú. Naozaj vôbec neboli drahé tie produkty, mali pomerne dosť veľký výber. Ja som v košíku mala tam hodinu už aj jednu paletku, ale keďže bola také farebné kombinácie, ktorú mám už možno 5 krát a nakoniec som ju teda vybrala, ale tento blush lighter v odtieni Highlight Blink som si akože musela zobrať, to bola prvá voľba, brala som to okamžite. Fakt absolútne nádherný rozjasňovač. Viem, že značka Wet n Wild sa dá kúpiť aj na Make-up.sk, takže keby ste chceli, tak kľudne si toto kupujte, lebo na leto absolútne nádherné. Potom, keď som šla už k pokladni, tak som si všimla, že stojani mali takéto blush od značky Jovo. Ja som to ani poriadne neskúmala, pozerám Jovo, no to bude isto nejaká lokálna značka. Potom, keď som to kúpila, sedla som si do auta, tak pozerám, že Made in PRC. The People Republic of China. Dobre, takže kúpila som v chorvátskej drogérii čínsku licenku. Ale táto licenka stála 4 eurá a vyzerá naozaj veľmi, veľmi pekne. Trošku ma mrzí, že som to kupovala v nejakom odtieni peach alebo niečo také. To tu nie je napísané, Coral Dream teda. A vidíte, že dala som naozaj malinkú ďobu a pozrite sa, ako krásne je to pigmentované. Veľmi pekne sa to dá rozpracovať a zaujímavé na tejto tekutej licenke je, že ona drží tú pigmentáciu celý boží deň, pretože mám aj tú licenku od Shiglem a je krásna. Trošku je problém sa s ňou naučiť pracovať. S týmto som sa naučila pracovať v podstate okamžite, to šlo veľmi rýchlo. A nemá takú výdrž ako táto od značky Jovo, takže aj som celkom rada, že som ju kúpila, aj keď nechcela som kupovať nič čínske, nakoniec mi to teda vyšlo. A značku Evelyn tam majú dosť etablovanú, pretože tak ako je u nás stojan v Kauflande napríklad Essence, tak v Chorvátsku majú vedľa Essence aj Evelyn, takže už som sa rozhodla, že kúpim si niečo aj z toho Evelyn, pretože už viacerí ste mi hovorili alebo písali, že či už nevyskúšam konečne niečo od Evelyn, takže kúpila som si aspoň špirálu, pretože už mi dochádza moja obľúbená. A voľba padla na túto Variete Lashes Show, stála nejaký 4,50.
Má takúto kefku, trošku pozerám, že tá náplň nie je úplne čierna, je taká trošku zľahka do siva. Ja som ho asi dvakrát alebo trikrát skúšala, teraz som mala napuchnuté oko z toho prechladnutia, takže som ho nestihla nejak extra skúšať, ale môžem povedať, že naozaj ako dobrá špirála. Fakt, že dobrá špirála zatiaľ tak na také prvé 2-3 použitia veľmi dobrá, avšak je ešte trošku mokrejšia a predpokladám, že keď ju nechám odstáť nejaké možno teraz 2-3 týždne, ona trošku preschne a bude úplne perfektná, pretože ja sa snažím vždy špirály, keď si kúpim nejakú novú a zdá sa mi, že je trošku mokrejšia, tak ju 2-3 krát použijem, odložím ju a potom sa k nej vrátim a už tá špirála pracuje tak, ako má. Chcel som tým ešte povedať, že ma veľmi mrzí, že Evelyn sa u nás na Slovensku nedá nikde kúpiť v drogérii. Keď áno, tak mi to povedzte, pretože hneď sa tam pôjdem pozrieť, pretože Evelyn značka je naozaj lacná, nie sú drahé tie produkty. Viem, že majú strašne veľa dobrých produktov, avšak majú nejaké produkty, ktoré nie sú až tak úplne dobré a veľmi rada by som túto značku preskúmala, ale ešte radšej by som túto značku preskúmala takže osobne, a nie že objednám si teraz niečo za 30-40 eur a nakoniec to trištvrtina bude zlá, takže radšej by som si to pozrela v drogérii. Že dúfam, že už konečne tu Evelyn Cosmetic bude mať stojani niekde aj u nás na Slovensku. A ak ma sledujete na Instagrame, tak ste videli v mojich stories z Chorvátska, že som kupovala aj 3 produkty od Olival, konkrétne z rady Olival Professional, ale tieto som kupovala pre švagrinu a ja som jej to už odniesla a nejak sa mi nechcelo zase ku nej zapýtať si to od nej kvôli videu. Sú to vlastne tieto tie produkty, dám vám fotky a všetky sú dostupné u nás na Slovensku, dokonca sme pozerali cenovo, ešte sú trošičku lacnejšie tu na Slovensku s tým, ale že tam sa to dá kúpiť v drogérii, že nemusíte platiť nejaké poštovné. Ale tieto produkty sú ľahko dohľadateľné u nás na e-shopoch, myslím, že sú aj pomerne ľahko dohľadateľné nejaké recenzie, pretože mnohé influencerky a blogerky spolupracujú s Olivalom, takže nie je to zas až také veľmi zaujímavé pre mňa, čo sa týka tohto holu z chorvátskej drogérie. Tak keď sa vám zdalo, že som vám tam ešte niečo ukazovala v tomto videu, to nie je, tak boli to tieto 3 produkty. Ja vám veľmi pekne ďakujem za to, že ste sa dostali až na koniec tohto videa. Dúfam, že mnoho z vás sa tohto roku dostane na dovolenku, či už teda, keď aj nie do Chorvátska, tak hoci kde chcete ísť, či už pôjdete do Talianska, alebo do Turecka, alebo do nejakej exotiky. Oddychnite si, majte naozaj krásne leto. Ja už mám teda dovolenku za sebou, takže ja už som plná síl znova pracovať a teším sa, kedy sa zase uvidíme pri ďalšom videu. Majte ešte pekný deň. Ahojte.